akým problémom ste dnes tu prišli? Prečo ste vôbec navštívili pána doktora? Chcela som trošku spevniť pokožku a vlastne odstrániť prvé začínajúce vrásky. Podstúpili ste v minulosti už nejaké podobné metódy alebo iné ošetrenia pleti? Podstúpila som v minulosti už Benelift Total. A ak to mám porovnať, tak táto metóda mi príde taká trošku jemnejšia, ako je samotný ten Benelift Total, no uvidím, ako sa mi to bude hojiť. Pred samotným ošetrením pleti je potrebné naniesť anestetický krém. Ten zabezpečí znecitlivenie pokožky. Slečna mala hodinu na sebe ten anestetický krém a môže sa začať robiť. Aby to utlmilo, respektíve úplne zrušilo nepríjemné pocity pri zákroku. No, trošku sa bojím a vlastne som sa chcela pýtať, či je ten zákrok, alebo či bude veľmi bolestivý, ale to asi uvidíme. Predpokladám, že slečna nebude nič cítiť. Pán doktor nastavil prístroj a začal so svojou prácou. To necítiť, že? Nie, zákrok je úplne bezbolestný, aspoň zatiaľ. To už sa meniť nebude. Cítim také drobné, keby také drobné teplé ihličky, ale je to naozaj taký príjemný pocit skôr. Pokožka absorbuje infračervený laserový lúč, tým sa zahreje a okamžite odparí zasiahnuté tkanivo. Ošetrenie laserom v lokálnom znecitlivení zabezpečuje jeho vyššiu presnosť pri hĺbke prieniku a rýchlosť. No, teraz si predstavte, že ono to robí tých 100 dierok za sekundu. V jednom tom štvorčeku 3 mm je schovaných, respektíve stroj spraví 9 dierok. Frekvencia tých jednotlivých výstrelov alebo impulzov je 1/10 sekundy, čiže 10×90. Istotne ste zvedavá, či môžete bezprostredne po tomto zákroku ísť, povedzme, do práce. No, teraz je tá intenzita nastavená tak, že 100% budete môcť ísť bez problémov zajtra do práce. Keby som chcela ísť niekedy v dohľadnej dobe, povedzme zajtra, pozajtra do bazénu, môžem? Alebo sú tam nejaké obmedzenia? Zajtra by bolo vhodné ešte naniesť, ak by ste išli do bazénu, na seba čistú bielu lekárskú vazelínu. No a pozajtra stačí dobre hydratovať pleť z toho dôvodu, že môžete mať pocit suchšej pokožky. Ale slnko predpokladám, by som sa mala vyhýbať. Ako dlho asi? Plne stačí 3 týždne. Ale samozrejme na slnko sa vzťahuje aj pojem solárium. Akékoľvek ultrafialové žiarenie. Toto ide teraz asi 0,3 mm do hĺbky. Predtým to bolo tak 0,2 mm. Ale štandardne sa používa približne 3/4 mm. Možno vás zaujíma, či môžete podobné ošetrenie absolvovať, ak čakáte bábätko. Tehotné určite nie, vzhľadom na to, že nie sú, dá sa povedať, preskúmané účinky takýchto zákrokov. Z preventívnych dôvodov takéto ošetrenia sa tehotným nerobia. Respektíve to nedoporučuje a zakazuje každý výrobca na tom, ktorom svojom prístroji. Čím si môžem umývať tvár po zákroku? Nejakým šetrným čistiacím prostriedkom úplne stačí nejaké detské mydlo. Začervenanie, ktoré vznikne po zákroku, zmizne do niekoľkých hodín. Laserový mezolift môžete podstúpiť v každom veku. Dá sa povedať, že je to od 15 do tých 70 rokov. V 15 sú to väčšinou jazvičky po akné, tých 25-30 rokov prvé vrásky a u žien, kde už sú tie vrásky hlbšie, to má význam najmä na zamedzenie tvorby ďalších vrások, lebo už na hrubú vrásku treba zvoliť agresívnejšiu metódu, účinnejšiu, ale tuto má ešte ďalší význam na zjemnenie štruktúry pleti, zmenšenie pórov, no a zamedzovanie vzniku ďalších drobných vrások. Po aplikácii laseru nasleduje vtrenie výživných látok do pleti. Momentálne sa nanášajú
tie účinné látky spolu s kyselinou hyaluronovou na tvár. Ono to tú pokožku hydratuje a zároveň aj skľudňuje a môže odstrániť po prípade nejaké nepríjemnejšie pocity. Toto je tá najpríjemnejšia časť celej procedúry. Tak bezprostredne po zákroku som mala pocit takého trošku pálenia tváre, naozaj ako keď to preženiete so slnkom, ale vlastne po tej aplikácii kyseliny hyalurónovej bola tá pokožka skľudnenejšia, mal to taký ochladzujúci efekt. Odporúčili by ste ostatným dámam podstúpiť takýto zákrok? Nakoľko ja mám s týmto zákrokom dobré skúsenosti, vyhľadili sa mi prvé vrásky, zúžili sa mi trošku pory, moja pleť je napnutejšia a vyhľadenejšia, tak určite by som takýto zákrok odporúčala všetkým dámam. Celý zákrok trvá približne 20 minút až pol hodinu a výsledok je viditeľný prakticky hneď na druhý deň, keď zmizne mierne zčervenanie pleti.